Ľudia, čaute, čaute. Na šírku. Vítame vás pri novom videu. Ideme rozbiť Po dlhej dobe je to malé príklady. Včera bolo síce video, no včera, keď to vidíte, kedy to vidíte? Ešte tu máme takú bonusku. Dávaj, David. Čakaj, priblížim to. Ty si sa Traf fakt... sa radšej do mňa. No, poď. A Ty, teraz ide tento 7 days. Čakaj. 3, 2, 1. ty kokos, počuli ste to? Ukáž tú hokejku. Môžeme vyskúšať tú hokejku tam. Ľudia, to vidíte. Skoro nám padol mobil do keľu. Tu vidíte kanál. Pekný. Ale... No počkaj, aby nevidel tvár, tak to tam idem pomaly. No, no. Ty kokos! To jak si... Tu sa jazdí. Ukáž, zaostrím. A tuto môžeš... Počkaj. Počkaj! Nechaj. Zaostrím. Tuto môžete vidieť Našou funkciu. hokejkou. Funkcia lepidla, že ako to robí. Zaostri. Teraz. No to ide nejak hore. Ešte tento. No zaostrila. Dobre, počkaj. To je také lepké, ne? Poď. Ty kokos. Počkaj, máte, aby si išiel do kamery. No. Ináč ľudia, asi v tomto mesiace bude stream. Chlapci! Som to rozobral. Ľudia, lepidlo. Toto si kupujete mimochodom v obchode. Lepidlo Resting Power. Raz vám padne a to lepidlo je v keli. Ukáž, ak som ukáž. Joha Flexi. To sa ti nepovedal. No, Kto chodí na hokej pozná. trošku pukala. No, nevadí. Ľudia, asi tento mesiac budeme stream, kde síce nebude naše tváre, ale budeme hrať hry. Kamo to jak príklad, bez rukavice. Takže... Ešte niečo praskíme ešte. Tuto je Toto idem dať o stenu. Počkaj, zaostrím. Môžem? Počkaj, Alex, aby si nebol v závere. Poď preč, no. Môžem? Proste. Nie ten kámen. Počkaj, vstúpim na to. Ja. Tak ja som dobrý. Počkaj. No, vstúpim na to, no vstúp. Daj, vstúpim na to. Daj. Koľko to je úplne vyžumpované. Keby niečo, tak keď nájdeme nejakú zadarmo stránku, tak nám dáme náš modník. Dáni, ešte tu je táto časť, to musíme neviem. Ukáž, no poď, vstúp na to, počkaj, priblížim. Takto to vyžumpuj, takto. Počujete to ASMR ľudia, počujete to ľudia. Pozor, Domčo. Počujete to? Aha, ty kokos. Ukáž? Tuto ešte je koníčka. Ľudia, takto to skončí, keď nám dáte do ruky niečo, s tým môžeme ničiť. A Proste keď krešte. vyžumpujeme to. Treba to len vyžumpovať a to my vieme. Ľudia, Počkaj, poďte radšej sem. hádam si nemysleli, že sme to my rozbili. Ináč, neviem, či toto YouTube povolí, ale tu vidíte krásne papanie pre zvieratá. Dokiaľ tu vidíte ešte hokejku celú. A ja si Takto. chvíľa nejdem už domov. A ja. Takto v plnej kráse. Ty sa? Taká pekne Vidíte, stará, neviem. alebo- Staršia než ty. Počkaj, ja mám nápad. Natoč to. Počkaj, nie, fajn. No, A natoč čo to miesto. uhni. Ako môžete vidieť, natoč zem natoč. No vidíte, jak sme toto popratali. Skús to ešte, David, aby to vie. Hej, Dávid, čum, poď, aký čas dáva. Počkaj. Very fish. No, no. Vstúp na to. No, Matej. Vstúp na to. Na to vstúpiš. No, vstúp. Ale Ešte. Už Ešte, no. Už, poď. Už to je nalomené. Idem ja. Aha, už to je nalomené. Smišnúť o to No. kameň. Áno, kameň ideme, ľudia. Ultimátny crash test. Hokejka. Ale kámo, že to je... Počkaj. Je to na Pozor, nič vám to netrafí. Ty kokos, idem s ten kameň to schytal. Počkaj. Pán kolega ide s týmto. Dobre. Už to dokončím. Uhni. Dobre.
ste práca tá, kámo. Pusti ma to dokončiť. Tu vidíte pekný koniec, ktorý... Počul si to? Už je, kámo. Počkaj, stúpim na to ja. Pozor. Nalomené to je. Stúpim na... Dávaj, David. Nevadí, že sa pozrie tvoja babka. Tak, môžem? Dávaj. Nejde. Ešte. Je to smiešný motor. Aha! Nie? Nič sa nestalo. Ale áno, puklo to. No, dokončíme to. Tu. Dávaj. Počkej, na teraz prejdeme. Ľudia. Tak ty si dobre krivý. Daj to sem. A potom to hoďme niekam do kríkov. Pomôž, kámo. Pekné. Jakú to prasto. Erika, není to. Poďme, že ty to už dáš. Môžeš No robiť. poď. Počkaj si. No poď, teraz to dajme. Dajme to niekam, počkaj. Sem? Počkaj. Tak, toto je. Tak. Toto je. No. Jaj. Nerob toto, lebo... Ďalší šúter. Taň sa netrafil. Tomčo, otvor 4 fotky. Otvor 4 fotky. Prečo? Je tam potom Elite, akože na Fortnite, vieš. Jaj. Tam je Elite. Aj my sme tam mili Unreal. Tam bolo tiež také hre, bolo napísané, že Unreal. Tu dám, že Elite. Počkaj, teraz na to idem, pozor. Pozor, vidíte sa. Počkaj, idem teraz na to takto jumpu. Môžem? No, ale nedrž to. Dobre. Môžem? Čakaj, nie ešte. Môžeš. To treba dokončiť. Budeme dole pen. Bolo to. Pozor. Treba o to osmiešovať, Kamil. Kam ja už idem. Ja. Podržíš mi prosím mobil. Počkaj, no tak. No poď. To nič. Skôž na to z celej sily proste. Pekná. Nedali sme to, ale... To je 1 hodinu. Dokončíme to zajtra. Áno, dokončíme to zajtra, takže zajtra bude part 2. Tam to daj, tam kde to bolo. Dobre. Takže myslím, že týmto sa asi naše video končí. Takže buďte naladení a dajte like a odber so zvančekom, aby vám neušiel part 2. Takže čaute. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Tak ahojte.